Som spokojný z toho jazdenia, že trať tu je fakt veľce pekná. Jazdil som na Slovensku skoro všetky trate. Toto je podobné tomu Jankomu vršku, ale krajší asfalt. Veľmi pekné jazdenie. Dobre, s autom všetko v poriadku? Auto šlape pekne, len mi odchádzajú brzdy. Už na vrchu, nakoľko to je stále ľavá, pravá, v kúse na brzdy a malé rýchlosti a neviem to auto vybrzdiť, ako na nejakej rovinke vychladiť, tak už tvrdý pedál už to nebrzdilo. Už len prevodovka dole kvál a plyn. Ale pohode.